Zničené domy a časté výpadky elektriny. Ľudia na Ukrajine považujú za vzácne aj iné veci ako my. Z Trenčína dnes na Ukrajinu poslali prvých 7 generátorov. Peniaze na ne prišli až z Japonska. Vďaka tomuto projektu riešime 16 generátorov do 16 nemocníc vo východných oblastiach Ukrajiny. Na projekte sa významne podielali Japonci, ktorí na ne poslali až 200 000 eur. Tá zima, čo nás čeká, bude ešte horší, než sme měli minulý rok. Vlastne kvôli tomu, že Rusko bohužiaľ nepozastavilo svoje náměry zničiť energetickou infrastruktúru Ukrajiny a samozrejme budú to delať v dobu, když to bude nejvíc citlivé pro nás, pro Ukrajince. Toto nemožno prehliadať a nemožno ignorovať. Táto pomoc pre ľudí na Ukrajine, pre civilistov je veľmi potrebná. Dnes naložili prvý kamión, ktorý ich prepraví do centrálneho skladu v Mukačeve a odtiaľ ich rozvezú do nemocníc na východe krajiny. Prvých 7 generátorov z tohto projektu má výkon 50 kW. Pokiaľ sú tie nemocnice malé, nejaké kliniky, tak ten generátor zabezpečí elektriku pre celú kliniku. Pokiaľ ale je tá nemocnica väčšia, tak tie generátory im zabezpečujú to najnutnejšie, to znamená operačné sály, jednotky intenzívnej starostlivosti a tú najnutnejšiu infraštruktúru, aby nemocnica pokračovala ďalej aj pri výpadku elektriky, aby operácie nemuseli sa zastaviť a neboli ohrození pacienti. Budú odevzdané pro hospitále a nemocnice, kde každý den máme operácii, operujeme našich vojaků a tých zranených ľudí, obyčejných od tých raketových útokov. Ostatné generátory budú silnejšie, 100 a 150 kW a rovnako poputujú do oblasti Charkova, Donecka, Záporožia a Chersonu. Zvyšných 9 generátorov pošlú na Ukrajinu v priebehu 2 týždňov. Z Trenčína Michal Bujna, televízia Markíza.